Nepoznám. Vyhrá to Andrej Bičan. A Andrej Bičan! Andrej Bičan! Lidl. To je frajer, Andrej Bičan. Ja som tu prvýkrát. Ty si tu už bol. Ty si to nepamätáš, ale ty si tu už bol. Čo? Ja som tu bol. Prepáčte, nastupuje ten alzheimerický čas, ja tu mám viacej rokov, takže ja už som zabudol. Tak presvedčil si ma, že si tu nebol. V 73. Pardon, nebol si. Nebol, ja som premiéra. No tak máme tu čo ja viem. Tak nám nebol si. Dobre, drž hubu. Hej, Auri je tu dosť. Lebo som povedal. 5 rokmi si tu sedela. Keď sa nakrúcala a vysielala kolonáda, ak si dobre pamätám. Ale neviem, prečo mám pocit, že vyhrá tá žena. Tak trošku som taká nervózna z toho. Ivana to prehraje. Rozumiem tomu, Becky, si? Stres. Veľký, strašný. Neviem kto to je. Nejaký rapper či čo? Taký influencer. Jaj. Uvidíme, či sa to bude diať aj v nasledujúcich Na vozíku? Jaj. 5 súťažných kôl. Súčasťou, čo ja viem, ste od začiatku, od roku 2014 aj vy televízni diváci. V tejto chvíli pre vás spúšťame našu aplikáciu. Let's go! Vamos! Ivana to nemôže vyhrať. Prvé kolo 10 bodov. Správne, 10. Ja toto je! Ktorý zažije debut a krz ohňom o malú chvíľočku. Becky má Ivana. Prvko 34, potom 38 a potom 34 a teraz som zvedaj koľko dám. Dnešného, čo ja viem. Čo ja viem? Dnes oslavuje meniny Cyprián. Y po mäkkej spoluhláske v tomto mene dokazuje, že slovenčina nie je vôbec jednoduchá. V akom páde je podstatné meno Zlato vo vete, ktorú vidíte? Dobrý priateľ nad Zlato. V akom páde sa nachádza podstatné meno Zlato? A v datíve, B v genitíve, C v akuzatíve, alebo možnosť D v nominatíve. V ktorom páde? Nech sa páči, na odpoveď máte 5 sekúnd. Jaj, že genitív. Počkaj, čo? Koho čo? Zlato. Zle som to dal. Zle si dal. Ja som to dal zle. Narátával do 4. Nie. Som hodal, koho čo je... No mám, skončil si v 4. páde. Ale to nominatív je hneď prvý. Môže Natko, na čom také genitív som dal? A potom je tam... Ja som vám mimo. Správne. Becky s Ivanou a 60. Že ja som kokot. A ten alert to povedal. Ja som to dal zle. Že nominatív. Dobre, dám to. Ja ťa prebehnem. Tak prečo, nechod tam ty na súťaž. A veď tam to OK. Približne 110 kg rídzeho zlata. Aká otázka patrí k tejto odpovedi? 110 kg rídzeho zlata. Po A. S čím zaplatil Karol IV. Za manželku? Alebo možnosť B. Koľko váži Tutanchamonova rakva v Egypte? Ačko alebo Bčko? 4 sekundy bežia. A alebo B? Ja dám Bčko. OK, že všetci, dobre. Karol IV. mal 4 manželky, žiadnu si kupovať nemusel. Let's go. Za to Tutanchamonova rakva bola vyrobená z čistého zlata s hmotnosťou Dobre, nice. 110 kg a 400 gramov. Pochybíš, spravíš chybu, to je. Budeme nižšie do 4, ale z celý sa klesa. Jasne. No, teraz Ale máš šťastie. Aj keby to tak mohlo vyzerať, poďme sa pozrieť na obrázok. Čo vo vnútro vidíte na tejto fotografii? Je to chladiaca väža elektrárne, rímskeho panteónu, podzemná plynová zásobáreň, alebo chrám Božieho oka v Lime. 5 sekúnd beží. Ja vážne viem. Tak dám Cčko. Prosím. A času uplynul. Ne, Andrej. Vidíme tam Cčko a Dčko u Bekima a u Ivanky. 52% študentov, teda tesne nadpolovičná väčšina to má správne, zvolili možnosť A. Bola to chladiaca. Co sa dá Ačko, neviem prečo. Pohľad na stavbu z vonkajšej strany, to je chladiaca väža. To víte, ja som debil. Chladiaca väža? Vyšal na to elektrárňou, ale bolo to nejakým čudným objektívom. Paráda. Není vidieť, že to je tento. Hej, bolo to rovno do... Však to tak ani nevyzeralo reálne. To vyzeralo, ako by tam kde pracovalo. Ako to určite nemalo byť. Bude zaujímať oveľa staršia stavba. Pozrite sa na otázku. V akom slohu bol postavený dom svätej Alžbety v Košiciach? Po A. V barokovom slohu, po B. Počas renesancie, po C. Počas gotiky. Ja neviem. V klasicistickom slohu.
barok, renesancia, gotika alebo klasicizmus. Dom svätej Alžbety v Košiciach. 5 sekúnd beží. Ja som dal asi Bubbles. Neviem, ja som dal Háčko. Jakže gotika, ja som dal Dčko. Andrej stlačil v poslednej chvíli, pridal sa k Ivane a k Bekimovi, začali ho stavať koncom 14. storočia. Dnes je to najväčší gotický kostol na Slovensku s plochou A čo ja nepoznám Košice? The fuck? Ja som taký čepiel. V živote sme sa to neučili v škole, kamo. Vždycky, keď si nemalo správne nájsť. Otázka číslo 5. Ktoré tvrdenie o písmene G je pravdivé? Po A. Tón G je 5. v poradí v stupnici C-dur. Čo? Alebo Bčko. Písmeno G vzniklo z písmena O. Vrátame teraz stupnicu C-durovú zrejme, tak poďte na to. 4 sekundy bežia. Ja neviem. Ja som dal Ačko. Ja Pčko. Tak som kokot. Prespieval si sa k tomu. Celá C-durová stupnica C, D, E, F, G. A, H, C. G je 5. v poradí. Máte ďalšie 2 body. Aj drvivá väčšina, 86% študentov. Prečo to hrajem? Zabijem sa už. No, z výletu po hudobnej stupnici ideme teraz na naozajstný. Ak Čo doletíte som na dal? letisko Male o 16. hodine popoludní, dá sa odtiaľ pohnúť len loďou. Hydroplány po 16. hodine nelietajú. Je to boha pravda, alebo To čo je za otázka? Dali sme sa na Maldivy, na letisko Male. Ak tam doletíte po 4. hydroplány už nelietajú. Ačko alebo Bčko? Teraz sa stavíme, že všetci traje dajú Bčko. Ja som dal Bčko. Je to pravda, po 4. popoludní sa Jej! preto musíte prísť skôr, alebo prespať hotel pri letisku. Jak si bežal? Ivanka, Bekim aj Andrej. Ja si myslím, že si traje dajú Bčko, tak som to vymenil. Hodnotu v dnešnej súťaži, dobre? Po 6. otázke a komplet top 10, tí, ktorí sú najvyššie v prvej desiatke, majú zatiaľ len správne. Musím prebehnúť Andreja. Dovolenku teda máme naplánovanú, ale tento psík má úplne iné plány. Sledujte video. GG. Butterflip. Jak tam hádže tú rybu? Zjavne sa mu nepáči, že panička neustále pracuje. No, nemá gambliť. Ideme priradiť plemeno psa k opisu. Oh fuck. Ačko český fúzač, Bčko bobtail a Cčko pudel. A teraz jednotka kučeravý, dvojka drsnosrstý. OK, toto je ťažké trochu. Máte na to 20 sekúnd, nech sa páči. Plemeno psa priradil... Toto viem. Dúfam, že to mám správne, ja neviem. A3, B1, C2. Dal A2, B3, C1. Ste psíčkari? Yes! Ja som, aj ty máš? Mám, ale hovorím Laure, nech ho venčí. Ale že ale jak? To nemôžu vedieť, nemajú nikdy... Tak, ale nikdy nemajú psa, tak jak to môžu vedieť? Traja A2, B3, C1. Yes. Perfektná odpoveď, 46% študentov s Mne vždy vami. išli takéto veci, že prirať. Vždy mi to išlo. To som len vyučovacou metódou. Ostal si prekvapený svojím úspechom. Ja som iba toto robil. Čaká, že bude ľahšia otázka, nie tak a tak. Jo, what the fuck? Veľká vášeň a radosť z dobre vykonávanej práce. Prosím, je ľahká otázka. Ktorými sa prieť naplniť. Čo nepatrí do kontajnerov na triedený odpad? Pozor, máte tam 4 možnosti a viac správnych odpovedí. Vytvárate teda kombináciu.
Plechovka, piesok, suď, plienky. Čo je to suď? Na triedený odpad. Máte na to 15 sekúnd. OK, toto je ťažké. Ja neviem, čo je to suď, kámo. Plechovka, piesok, suď a plienky. Ja som dal ABD. Ja iba BD. Počka, to 3 až odpovede? Som dal ABD. Kombinácie, dve sa zhodujú u Bekima a Andreja. Plechovky môžete vyhodiť do kontajnera na triedený odpad podľa toho, ako je to vo vašom meste určené. Takže to tam nepatrilo. Ale piesok, súd ani použité plienky do triedeného odpadu nepatria. B, C, D je správne. Ja by som to mal spraviť, keď som do C! To piči! Ja som dal ABD. Ja by som to mal správne. Ale ja som to asi... Ja som nevidel, čo je ale suď. Ja som to chcel dať, ale nedal som to. Ja som premýšľal, toto som to nedal. By si nemal vyhadzovať do bežných kontajnerov. Tak sa pokračujem. Plechovku som vedel, že sa tam Piesok síce dáva. nepotrebujeme, ale využijeme ho v ďalšej otázke. Kam najbližšie zo Slovenska si môžete ísť zaližovať na pieskovej dune? A čo ja viem? Do Česka, po B do Sýrie, po C do Maďarska, alebo po D do Ománu. Najbližšie zo Slovenska, kam by ste si išli zaližovať Čo ja viem? na pieskovej dune? 5 sekúnd beží. Tak samozrejme asi... Cčko. Jakže ten Dčko? Syrio som dal. V tejto chvíli 58 súťažiacich. Je to Oman, samozrejme, správna odpoveď. Dokonca celoročne platí. Prečo nie Syria? Jak mohli toto vedieť? Jak? Máme stále v hľadisku jednu študentku. Neverím, že Syrii nie je piesok. Čo chcem vidieť do toho? Ktorá to je? Prihláste sa. A zrejme to Všetko dávaj správne do piči. A ty vieš, že je na Slovensku piesková duna? tu na záhore niekde, tam sa aj trénujú, tam dokonca... Ešte Maďarsko. Piesková duna je pri Sládkovičove. Ale aj tuto na záhore. Aj na záhore? Je, na záhore, 100%. Ja tak mi to... Reálne 2, 2, 3 odpovede mi chýbajú, reálne ty sú šťastkári. No pri nasledujúcom obrázku nedajte na prvý dojem, pozrite sa naň. Čo je úlohou tejto dopravnej značky? A opäť To čo je? odpovedí, tento raz to vyberáme z troch, ktoré vám ponúkame. Ačko. Aj jo. Ľudí cestovať v skupinách, Bčko signalizovanie netradičného objazdu a Cčko znižovanie environmentálneho dosahu dopravy. A, B, C máte na to 5. Ja si mám tušenie, čo to je. Správnu kombináciu. Dvojkombinácia alebo všetky tri. Ja to budem mať. Ja dúmam ešte, mám Aj pozor, už 4 Ja som sekúnd. dal 20. Ja tiež. Ačko nedávam. Andrej nechal iba Cčko, to viac než správna. Neskoro. Cčko si mal dobre a dobre to dokončil Bekim. Ačko a C. Ale jasné! Prečo? Ja furt to nás, zle! Prostriedky verejnej dopravy. Keby- Nedarí, my sa to náš spáni nedarí. Potles pre nich. Tak v prvom kole som mohol mať aspoň 2-krát správne odpovede, reálne. Prisám bol do pitvora. Stav medzi našimi tromi Čo je? súťažícimi. Tak sa na to pozrime, koľko bodov ste získali. Vyrovnané to No hovoríš ty body! 8! Ja 4! Kamo, on je 14 a 18. odpovedí 18 bodov. What the? Kámo, tak to je práve 18 bodov. Jak to mohol vidieť? Málo kedy sa On je Einstein. čo ja viem, ale sme radi, že môžeme toto oznámiť, pretože To má najhoršie kolo. súťaže je študentka, ktorá má plný počet, a to 20 bodov. Ema Anna Vyletelková. Paka! Nemáš život. Jaká čiča, taká piča. Výborný začiatok, držíme palce, pripomínam, Dobre, že v druhom kole sa mi bude dariť. prinášajú vecné ceny, k tomu sa ešte To bude lepšie. Pokračujeme v druhom kole dnešného Čo ja viem. A čo si tu? No, sa nám možno trošku zišla, ale teraz sa spýtame na otázku, ktorá má viac možností odpovedí. Aká nepatologická inkontinencia moču existuje? Po A stresová, po B detská, po C urgentná, po D kognitívna. Tak vytvorte správnu kombináciu. Máte na to 15 Tak sekúnd. toto je ťažké. Patologická inkontinencia moču existuje. Ja som to asi
Ja neviem. ABC! Si dal A, C, D. Ivanka dala všetky 4 možnosti. Ja som dal ABC. A, C, D. Andrej dal Bčko a Cčko, ale Bčko tam nepatrí. Bekim to má správne. V praxi sa často používa zjednodušené rozdelenie na stresovú inkontinenciu, urgentnú zmiešanú reflexnú inkontinenciu s Bože! Prečo som dával Dčko? Prečo som dal... Jakže decka tam nepatrí? Ja mám To je najhoršie, čo ja viem. Čo si za otázku? To si strašne zamysleli. To čo sú za otázky? Kámo, ten je taký šťastkár ten Bekin. Z rekvizitov a keď sa na to pozriete, tak vám chceme preznamenať, že to nie sú prienky. Ale je to Sandra Bullock. Tak, v akom prostredí sa pracuje s touto pomôckou, ktorú vidíte? Po A. V mesiarstve, po B. V autoumývárni, po C. V lakovni, alebo po D. V záhrade. V akom prostredí pracujeme s takouto pomôckou? Čo myslíte? Jedna odpoveď je správna v tejto chvíli. Vyberte si ju, máte na to 5 sekúnd. Ja som dal... Ja dám Tiež. Dčko. Tiež. Chcel som dať Cčko, poviem pravdu. Bekin tam okamžite zadal lakovňu. Bekin. Daj to zle. Práve s týmto predmetom môžeme oberať napríklad čučoriedky. Yes! Yes! Ja mám konečne! Spolu s tým 134 kladičku. Never give up. Čerešne, to je moje. Konečne. Spomínali písmeno G, ale teraz je odpoveďou, dávajte pozor, Y. Aká otázka patrí k odpovedi? Členom ktorej skupiny bol na začiatku svojej slávnej speváckej kariéry Freddie Mercury? To čo je za otázka? Ako sa volá obec na severe Francúzska? Odpoveďou je Y. Nájdite správnu otázku k tejto odpovedi z dvoch, ktoré ponúkame. Ačko alebo Bčko? 4 sekundy bežia. Toto musíme tiež mať Dal správne. Bčko. Tiež. Ivanka zase. Yes, nestihla. Andrej a Bekim zadali druhú možnosť. Prvá kapela Freddieho Mercuryho sa volala Hectics. No a na severe Francúzska naozaj existuje mestečko, ktoré sa volá U alebo Y. Pozrite sa na obrázok. Jeho obyvatelia sa nazývajú... To čo je za obec? What the fuck? No, tak dobrý deň, Šimon, odkiaľ pochádzaš? Si na novej škole? No ja som Šimon a pochádzam z I. To kde je? Dvojhlásky majú Ja neviem. písmeno viac ako spomínané mesto. Dvojhlásky ja, je, ju sa na rozdiel od dvojhlásky uo nepovažujú za samostatné písmená abecedy. Je to po A pravda, alebo po B? Počkaj, čo? Ačko alebo Bčko? 4 sekundy bežia. Dobre. No Ačko. Yes! Do piči! Čo bolo? Jak si odhodil? Sú súčasťou abecedy, ale nie sú to samostatné písmená. 3/4 študentov správne, viac chlapcov ako dievčat. Prečo Bčko som dal? Som nechápal otázke. Ja, ale ja som sa pozeral ako odvečer v sprode, tak som si myslel, že to dal horečie až. A ty čo kúkaš? Skúkuješ. Dzivočka v piesni A ja taká dzivočka. Po A pije vinečka, po B zarobí kilečka, po C vyje pirečka, alebo po D ukuchti syrečka. A čo ja viem? Tak nech sa páči, doplňte. 5 sekúnd na to máte. Ľahké. Ačko, nie? Ja som dal Cčko ako on. Ačko. Tak ako to dali Andrej a Ivana, o tom som bol dlhé roky presvedčený taktiež. A nie je to Že tak. rada Nie je to pijem tak. vinečka, ale rada vyje pirečka. Bekim to má správne. Ja! Ja toto už som si typol. Ty si ako vedel? Ja neviem, ja som si typol. Whatever. Prichádza, že to dievča rada pije, rada, vieš, to aké to, že Vyje pírečka. pracuje. Tak presne, tak tu je audio dôkaz, nech sa páči. Je to tam, pije vínečka. Jingy bam bam bam. Jingy bam. Ťažko
To je pekná plus pesnička. Čo by zakladala? Pila a dala, tak čo by potom zakladala? Tak presne. Tak teraz už je to jasné. Ale my môžeme mať svoju vlastnú Ačko. No sme polovici druhého súťažného kola, dozvedeli sme sa dôležitý fakt. No teraz sme mali ako dôkaz zvukovú ukážku, v ďalšej otázke však bude súčasťou otázky. Opäť pozorne počúvajte. Pozorne ste počúvali a my sa vás pýtame, čo to bolo. Po A počuli sme netopiera, po B hyenu, po C papagája, alebo po D tuleňa, ktoré z tých Ja neviem. zvolíte. Jedna odpoveď je správna. Nech sa páči, 5 sekúnd beží. Pláne to je chyták. Dodal Dčko. Ja Ačko, pláne to chyták, to je netopier. Po francúzsky musí vedieť aj ešte. Chcel som dať papagája. Tu máme papagája, tu máme hyenu, Hyena tu máme také zvuky Bčko, nerobí. tuleňa, dokonca ešte aj 20 študentov zadalo možnosť Ačko. No a prečo si vybral tuleňa? Neviem, absolútne. To len typovačka bola zrejme, aha. Tak sa poďme pozrieť na videodôkaz, nech sa páči. Prosím. Yes! Easy. A ďalšie dva body a 40 študentov. Jo, tak toto som nečakal, že to bude tuleň. Vzadu v klietke, ne? Chcel som dať papagája, ale som dal schválne topier, škoda. Papagaj prezlečený za tuleňa. No to je pravda. Mám jeden zaujímavý hlas, ale určite sa kúpe v morskej vode. Ktoré tvrdenie o morskej vode je pravdivé? Ponúkame dve tvrdenia. Ačko, jej slanosť sa udáva v promile, alebo možnosť B, najslanšia je z Červeného mora. OK, I got this. Zdávačko. Tiež. No, to je ľahké. Najslanšia more. Najslanšia voda je v mori, ale v mŕtvom. No, čierne, ne. Správne je možnosť A, slanosť vody. No, to bolo jasné, promil, to som vedel. Prípadne v gramoch na liter roztoku. Správne to má aj 80% študentov spoločne s našimi hráčmi. Dobre, toto mi ide trochu lepšie kolo. Never give up. Promilné sa predsa nové alkoholické napoje. Je iba na 2 body, môžem predbehnúť možno? Zvoniť, to mi tak nejde, že Vie, tyrečka, slanosť vody. slanosť vodečka. A to je Bekirčík, ako sa volá reálne. Čo to je? Keď už sme spomenuli To je robot. Červené more, koľko krajín sa o toto more delí? To je naša ďalšia 18. otázka. Je to po A 6, po B 7, po C 8, Ja neviem. alebo po D 9 krajín. Ťažká geografická otázka. Ak neviete, tak si tipnite. Z týchto 4 možností máte na to 5 sekúnd. Koľko krajín sa delí? Ja tiež. A už to nechytilo od Ivanky. Andrej dal 6, Bekin 7, to je možnosť B. Egypt, Ale je to 8. Korea, Džibutsko, Jemen, Saudská Arábia, Izrael a Jordánsko. Yes! Yes! Let's go! Ďalšie dva body. Awesome! Poďme! Si do Hurgády, tak aj my tam patríme, nie? Že vlastne aj My sa delíme, áno, Slovensko. Ešte videodôkaz, aby ste uverili naozaj, že sme to nesprávne. Nech sa... Čo ja viem, nikdy neklame zase, no. No, je Eritrea a Izrael tam. Správne bolo 8, zaplieskali sme aj 40 študentom, ktorí dali správne. Jordánsko bolo Tahet, Áno, na Blízkom východe, na no to ale nebolo pri mori, mi to alebo nevychádza. čas pobrežia má pri mori. Musím ísť sa pozrieť na globus. No, Ibi Majga Andrej, vyhraješ to. z týchto krajín je rodákom z afrického Mali. Máme ho však v otázke. Čím hladkala Mama Kami Pavla Haberu a Ibiho Majgu v známej piesni? Po A. Ježiš, ja viem asi čo. Po B. Nohami. Po C. Káblami. Alebo po D. Fackami. Spomeňte si na jednu známu pieseň z Fontány pre Zuzanu 2. Nech sa páči. Ja neviem. Beží. Kablami je dobré. Ja som dal fackami. Ja som kokot, ja som dal Cčko. Helena Ružičková ako Mama Kami vo Fontáne pre Zuzanu číslo 2. Textár Boris Filan ju v pesničke nechal Jak si to hladkať vedia? fackami. No tak neviem, to prišlo také smiešne, ak som dal fackami. Pána Haberu, nech sa páči.
Bečný Jak začať tu jeskať. príde. 66% študentov má 2 body a Nice. hostia výborne. Dobre, posledná otázka. Let's go. Súťažiť nestačí len rozmýšľať, musíte mať aj poriadne nastražené uši a práve o nich bude reč. Čože? No, počúvaj. Ľudské ucho dokáže rozlíšiť zvuk horúcej aj studenej tečúcej vody. Je to pravda alebo lož? Naše ucho dokáže rozlíšiť zvuk horúcej a studenej tečúcej vody. Tak skúste si to tipnúť. 4 sekundy bežia. Pravda alebo lož? A alebo B? Bčko. Dá tiež dať. Ja som dal Bčko. Neverím tomu. Vieš, To je pekné. lebo keď na teba vylejem horúcu vodu, budem počuť. Studenejšia voda, chladnejšia je viskóznejšia, čo ju robí hustejšou a dáva jej iný zvuk, ako má horúca voda, ktorá vytvára hluk s vyššou frekvenciou. Doma si to môžete vyskúšať. Bekim aj Ivana uverili tomuto tvrdeniu a je to pravda. 8% študentov bodujete na konci Dobre, otázka posledná nevadí. A podľa mňa v tomto bode, koho som bodol viac. Či si Bekim udržal líderskú pozíciu. Prosím, nech som ťa predbehol. No a urobil 16 bodov. odpovedí 34 Ty? bodov, Hej. kým je Ja 16. Rovnako ako ona. Ona má 22, tá štetka. Niečo. 24 a 22. Potlesk pre trojnášich Bekin, Bekim je Einstein. Bekin 34 a Andrej 24, OK, môžem ich ešte predbehnúť. Môžem prebehnúť, že dvoch. Ty vole, Bekim 6. má už neprebehnúť nič. Bekin nie, kamo, on ide Einstein. Robot. Hej. v tejto chvíli. Ty vole, tak toto koho sa mi viac darilo, už rozhodne. Mal 7 správy. Sa rozsýpal, keď som sa presadil asi. Dve Koľko hráčky si s mal? rovnakým počtom bodov. No, teraz mám 6 krát správne. Pretože kratší čas Teraz pri som mal zadávaní 4. správnych odpovedí Jaj. dosahuje do tých No prvom kole som mal len 2, Litovská. takže preto som mal tak. Keby som sa rozsýpal, tak by som mal viac. Ale nevadí. Vierka, blahoželáme, získavaš od nás bezdrôtové slúchadlá. Tradičná otázka, predstav sa nám, odkiaľ si prišla, kde študuješ? Ja som prišla z východného Slovenska, Odkiaľ? obec Čirč, okres Ľubovňa a študujem na Trnavskej univerzite v Trnave psychológiu. Ktorý ročník? Tretí. Tretí, no koho zapacel? Ej. Asi Andrea Bičan. Som si myslela. Bolo by to ťažké, ale možno by sme to zvládli. Za odmenu je dovolme zaspievať, keď už má ten mikrofón. Ďakujeme pekne, držíme palce aj do ďalšieho. Andrej, legenda. Krásne a vyrovnané, pretože v prvej desiatke sú len tí, čo nahrávajú Hej. 10 a viac bodov. Ja som aj sledoval 5 proti 5, to bolo také legendárne. Ja som sledoval na Twitchi, jak streamoval CS-ku. Čo on hral CS-ko? To streamoval. Ja si nevedel. V tej časti, či si Bekim udrží suverénnu líderskú Beky nevieš a ja idem súťažiť. A to som na začiatku povedal, že podľa mňa to vyhrá Bekim, alebo ona, alebo že Bičana. No nepravím, tá žena vyhrala práve. Viacero audio ukážok, tu je ďalšia. To bol taký výkrik celkom. Čo vydávalo tento zvuk? Naša Dano, to otázočka. si záder odtrhol z ruky. Po A. Perúánska pralesná žaba. Bčko. Aztécka píšťala smrti. Alebo po C. Pľúca fajčiara. Čo vydalo ten zvuk, čo ste počuli v našej audio? To je ťažké. Bčko alebo Cčko. 4 sekundy na odpoveď. Ja som dal Ačko. Dobre, dal som C-čko, Ja neprečo. som dal Bčko, ja som ťa chcel osať. Našich Som dal Bčko. súťažiacich 94 študentov to má správne. Tento strašidelný zvuk vydáva nástroj v tvare lebky. Pozrite sa na obrázok. Aztékové a vraži používali takúto výšku. Ja som chcel dať Bčko, ja neviem prečo som dal C-čko. Ani A, ani C, ale B. Blahoželáme študentom, ktorí zabudovali a pozrieme sa ešte aj na Packo. video. Nech sa páči. Chcem vidieť. What the fuck? Prečo fúka na opicu, chudák? To čo bolo, kámo? To som netušil, že to je ono. Boh vetra. Som myslel, že to bude typek ako skače z niečoho. Čo na ňom vidíte? Pri možnosti Ačko, úvodnú melódiu malej nočnej hudby,
Je to po B notový presah harmoniky, alebo po C tónový rozsah priečnej flauty. Tak skúste, máte na to 4 sekundy. Ja neviem. Ja som dal Cčko. Ja Bčko! Prosím. Andrej, prosím. Prosím, že dá. Andrej. Tónový presah je dôležitý pre pokročilých hráčov, ktorí chcú interpretovať širší repertoár, vyžadujúci vyššie tóny. V praxi to znamená, že flautista môže hrať tóny, ktoré sú mimo bežného rozsahu flauty. Správne bolo C. Nevieš. Sa mi darí. Nevieš. Viem. Nevieš. Mal som. Nevieš. My teraz urobíme časový presah. Ktorá kategória sa na udeľovaní Oscarov objaví poprvý raz v roku 2026? Neviem, či ste to zachytili. Po A. Transrodový herecký výkon. Bčko. Catering. Cčko. Casting. Dčko. Herec do 16 rokov. Ktorá kategória získa sošku Oscara od roku 2026 alebo bude udeľovaná? 5 sekúnd na vašu odpoveď. Ačko je kokotina. Cčko. Ja som dal tiež Cčko. Dčko. Ale chcel som dať Dčko. Správne je Cčko. A správne to malo 14 hráčov. Ja sa potrikoním. Veľa filmov je úspešných kvalitnému a dobrému castingu. 14 hráčov, ale tam asi, či? No hej, tam asi. Od spomínaného roku bude No, tak to je hodne málo. What the fuck? Prečo by dával niečo iné? Herec do 16 rokov je blbosť. Ešte. Ja som myslel, že Bčko alebo Cčko. Dal som Cčko tiež. Som nechápal otázke celkom. Normálne pekný program, zvážili by hercov na začiatku. O, vlastne majú odpoveď žiadnu správnu, tak nice. Bodujem. Keby pridala najviac kilogramov, ten by vyhral. No, muž ďalšej otázky Oscara určite nemá. Autorom ktorého štátneho symbolu Slovenskej republiky je Janko Matúška? Po A. Štátnej vlajky. Ja neviem. Štátneho znaku. Po C. Štátnej pečate. Alebo po D. Štátnej hymny. 5 sekúnd na odpoveď. Ja som dal Ja blbosť. som kokot, to je Dčko. Ja som dal Cčko! U vás aj u študentov, pretože... Ja som chcel dať Bčko, dal som Dčko. Veď to je Dčko, je to jasné, veď on robil hymnu. Na motívy ľudovej piesne... Dobre, som Písal štúrovec Janko Matúška v roku 1844. Ja si sa pamätám. Potles pre vás. Ja som kokot. Ja som si neprečítal otázku. Tá odpoveď, ja som posielal Cčko. Ježiši. Alebo vidíš Dčko. Histórie, kedy vybuchol reaktor v Černobyle? Bolo to po A. cez deň, po B. ráno, po C. večer, alebo po D. v noci? Ja, čo ja viem? Stala tá strašná udalosť v apríli 1986. To mohlo byť hoci kedy. Tak 5 sekúnd beží. Cez deň, ráno, večer, alebo v noci? Ja to mám. Bčko. Večer. Jakže v noci? Však večer. To je to isté. No, noc z 25. na 26. apríla spomínaného roku 86 je poznačená obrovskou tragédiou. Práve vtedy počas jednej z kontrolných skúšok alebo kontrolného bežného testu vybuchol v Černobyle jadrový reaktor a zamoril veľkú časť Európy. 69% správne. Ivana z Beky. Cčko! Večernú noc to isté. Ale to bola 1 hodina 20 dačo. To už ráno. Hodina ráno. Vynikajúci a vstupujeme do druhej polovice No, v noci. dnešnej Ráno je až tak 7 podľa mňa. Zostaneme. Akú skratku mal človek na nútených prácach v uránových baniach? Ha? Po A. Nukl. Po B. Mukl. Po C. Šukl. Alebo po D. Dukl. To je veľmi... Čo ja viem? rozhrania 40. a 50. rokov. Tak nech sa páči, 5 sekúnd na odpoveď. Ja som dal... Ja som dal Dukl. Ačko. Určite sa počuli. Dukl, muž. Ja som chcel dať Bčko! Sa mi nedarí. Ja som chcel dať Bčko, ja furt si... Tak to stane. To piči. Ja som chcel vážne Bčko dať, ja som dal Ačko. Neviem, ja som neuhádal štátu vojnu. Mukl však môže byť aj rozprávková postava. Čo chýbalo Muklovi v knihe o čarodejníkovi Harry Potterovi? Po A. Chýbala mu charizma, po B. presvedčivosť, po C. čarodejnícke schopnosti a možnosť D. vedomosti. No, není to isté, poďme.
Ak nie, tak... Ja viem asi. Viem, že to je správne, ale dám inú odpoveď. Cčko. Tiež. No, dobre. Nevidel Harryho Pottera, ja s ním nebudem súťažiť. Preto mňa volal do takéto relácie, lebo ja nemôžem. Prvý raz to cítim, čo ja viem, ďakujem pekne, že to prišlo v 11. sérii. Kto nevedel Harryho Pottera, odchádzam. Pošlem ti DVDčka. Ale viem, že kaskadér Andrej Biča najlepší. ochrnul pri jednom natáčaní. To vážne, hej? Fakt, to som videl, taký dokument. Ale toto vôbec neviem a daj, povedz čo. Nie, tak naozaj o mukloch hovoríme o tých o obyčajných ľuďoch, ktorí nemali čarodejnícky pôvod a tým pádom ani žiadne podobné kúzelnosti. No, dobre. 90% Aspoň to. To má správne. Bekim taktiež napriek Andrejomu rozhorčeniu zabodoval aj s Ivanou. Perfektne, výborne. Jak? Vy ste vedeli? Chcel by som nejaké obrázky vidieť. Pozriem ísť do s tebou celé. Čo som dal? Ale či ja si na tú robotu... Let's go. Ešte 3 otázky. Poďme sa pozrieť na to, aké faux pas vyrobil americký prezident v tomto roku. Čo si pomýlil americký prezident Joe Biden v jednom z prejavov? Po A. Pomýlil si Čechy so Slovenskom, po B. Maďarsko s Fínskom, po C. Španielsko s Portugalskom, alebo po D. Egypt s Mexikom. Tak, čo si pomýlil Joe Biden? 5 sekúnd beží. Zo 4 možností. Ja som dal zase Dčko. Ja dám Bčko. C, B a D, Ačko ste zavrhli. Egyptského prezidenta Abdala Fataha Sisiho označil za prezidenta Mexika, takže Andrej Pičan zabudoval a 30 študentov s ním. Jak sa môže Joe Biden pomýliť Egypt s Mexikom? The fuck? Koho spoznávate podľa nasledujúcej charakteristiky? Pozorne čítajte. V 7. storočí som založil ríšu, ktorá niesla moje meno. Som národnosťou Frank. Bojoval som proti Avarom a pokúsil som sa spojiť slovanské kmene. Volám sa... No, dobre, počkaj. Po A. Pribina, po B. Samo, po C. Svetopluk, po D. Cyril. 5 sekúnd na vašu odpoveď. Ja si to mám... Ja som dal Cčko. Ja Bčko! Yes, Bčko! Všetci odídeme. Andrej Dobre, Cčko. Andrej. Čo si dal Svetopluka? Ja som dal Svetopluka. Áno. Ja netrafil som roky. Roky. Ani storočie si Netrafil netrafil. som storočie. Svetopluk bol franský kupec. Tak ja idem pozerať No toho čau. Harryho Pottera. Tak jeho ríša patrí medzi... Tak je moja posledná Nie, samo! Vieš, to je samo? Však normálne sme sa o tom učili dávno. Nie. Za 2 body. Ja to, Učili, ale ja si ja si to pamätám. Je to tam! Dovidenia, Andrej. Skočím do Dunaja. V poslednej otázke tohto kola opustíme slovenské územie. Aký názov má polievka z obrázku, ktorú nájdete najmä v ruskej a v ukrajinskej kuchyni? Pozrite sa na to, je to po A. Boršč, po B. Solianka, po C. Easy. Kulajda, alebo po D. Šči. Čo vidíte na obrázku? Ja neviem, počkaj. Alebo šči. To nevidím, či je tam Svetopluka. No skúste, nech sa páči, 5 sekúnd beží. Jaká zaujímavá polievka. Uvidíme, či trafíte. Adam Kulajda. Ja som dal Dčko. Cčko. A poznám boršč. Aj šči. Hustá korenistá zmes z hovädzieho mäsa a zeleniny sa na Ukrajine a v Rusku varí často a na oboch stranách hraníc sa volá rovnako solianka, je to Bčko. Ivana... Chýbala cvikla, presne. Jaká čiča, taká piča. OK, no, tretie kolo za nami. Koľko som mal bodov? Svrklo v tomto kole, na to sa teraz pozrieme. Prosím. Nie svrklo, svrklo. Poďme 5 bodov aspoň. 5 viac krát správnych. To má koľko bodov? 34 bodov. 24 bodov! 32. Nevedie, 44 bodov za 20 bodov. Čo Ivana to zvládla ešte? Ivana, 32. tak Ivanu nepredbehnem. Andrea možno. Ktoré prezradíme ako... Ja predbehnem obidvoch. Ale hento ani. To sme už počuli. Viera... 44 bodov, OK. 48 bodov. 48 bodov? What the hell? 4 správnych odpovedí. 4 krát správne som mal. Ja 5. No to je výzva Skoro, no. ďalších súťažiacich. 4 prenosledovateľe majú o 4 body menej. Pekný náskok. Tak pre Vierku, ako aj pre Bekima ideme do 4. kola. Čo ja viem? Tak
čaká nás ešte 20 otázok, ďalší pohľad na obrázok. No, Čo vidíte? To je naša otázka číslo 3. Ježiš, ja viem, čo to je. Po A prvé Ja si viem. Po B vesmírny ďalekohľad, po C železné pľúca, alebo po D stredoveký ohňostroj. Čo by to mohlo byť? Čo vidíte na obrázku? 5 sekúnd na odpoveď, vyberte si jednu zo 4 možností. Ja som to videl, jedno. 6C, hej. Tam bol typek a tam... Lavírovali sme Ja som to videl. Sú to aj najčastejšie odpovede u našich súťažiacich v hľadisku. Tam je 77% správnych odpovedí. Bekim a Andrej to majú správne, boli to tzv. To bolo jasné, som to videl. Ja som to zase asi typu, úplne medzi dvoma možnosťami som vedel. No aká tradícia sa spája so Chicagom počas oslav Dňa svätého Patrika? Po A ženy bijú mužov žihľavou, po B rieka je sfarbená na zeleno, po C oslavujúci pijú pivo zo žabou. To som už kde videl, ja som videl videa. Počas oslav Dňa svätého Patrika svieti na semaforoch iba zelená. A, B, C, A. Kámo, to by som chcel, že iba zelenú na 5 sekúnd na semafore. vašu odpoveď. Ktorá tradícia sa Si dal. spája so Chicagom tento deň? Cečko! Ja som dal Bčko. Yes! Ja neviem. Ja som videl video. Doprava podľa Ivanky v jednom smere. No, Bekim aj Andrej dali možnosť B. Vedeli ste to? Čítali ste o tom niekde? Ja som to počul. Ja som to niekde videl, sa mi zdá toto. A je to pravda? Je to pravda, pozrieme sa o malú chvíľu. A čo ja viem, riaka na zeleno to vie každý naliať tam, reálne. Obyvatelia írskeho pôvodu po celom svete nosia zelené oblečenie, pijú zelené nápoje, ale len v Chicagu pri tejto príležitosti je zafarbená voda rieky na zeleno. Takto to vyzerá, pozrite sa na video. Sa čaká, že to bude skôr trvať. Farbivo zeleninového pôvodu a recept si prísne strážia. The fuck? 78% Ja netleskam teraz. Dovidenia, idem si pozrieť Harry Pottera. No veď práve, že mi to prišlo, že nejaké sú v tej v dnešnej dobe, keď už sa rieši ekológia, že niečo... Čo riešia tie ryby? Chápeš, že hrajú poker a zrazu zelená farba všade na okolo? Zase sa Ivanu nedarí, okej. základ nejaký, čiže nemusí to byť škodlivá záležitosť. Aha, to je brokolica. Brokolica. No sme dlho nemali prejaďovanie obrázok. Takto nejako vyzerá schéma chlorofilu, pozrite sa na obrázok. Keď už sme sa dostali do tejto témy, skúsme odpoveď na otázku, čo spájajú chemické väzby a máme tam viac správnych odpovedí. Po A molekuly, po B atómy, po C jóny, Ježiši Kriste, pane. Máte na to 15 sekúnd. Čo spájajú Toto bude v riti. Ačko molekuly, Bčko atómy, Cčko jóny, Čko prvky. Ja to nazval sa do pitvora. No, čo? Čo by som mal vedieť. ABD. Ja som kokos, ja som dal všetko správne. Raz A, B. Ja som dal Ak ABCD. ste dávali pozor na hodinách chémie, tak by ste mohli vedieť, že chemická väzba je špeciálny typ interakcie atómov a jónov. BC je správne. Ivana s Andrejom. Jakže iony, what the fuck? Ja som dal všetko. Ja som dal najprv molekuly, ióny a potom mám piči za všetko. Ja som nevedel chémiu. Ja zombie. Chémie nasleduje iná vyučovacia hodina. Ďalší obrázok. Chemia, fuj. Pre aký učebný odbor je určená táto časť odbornej učebne? To čo je? Po A pre rušňovodiča, po B pre inštruktora autoškoly, po C pre žeriavnika, po D pre autoopravára. Zamyslite sa rýchlo, sú tam 4 možnosti a na odpoveď máte 5 sekúnd. Ja to mám zle. Cčko som dal. Inštruktor autoškoly, Bekim žeriavnika, správne to má Ivanka, možnosť D, autoopravára. Ja sa chcem na Bčko! Ako? Ja som debil, prečo som nemal chémiu? Budeme listovať v učebnici, ale v dennej tlači. Doplňte nám novinový titulok. Brazílske žaby využívajú na obranu po A Ej, jo. spomienky, po B farebné spektrum, po C kolená, po D ultrazvuk. Čo využívajú na obranu brazílske žaby? Doplňte novinový titulok, máme na to 5 sekúnd. Čo si dal? Ja, Dčko. Možnosti D, Ja Dčko. Dčko správne, ja som Dčko.
Ľudia dokážu rozlíšiť zvuky najviac s 20 kHz, ak sú vyššie, označujeme ich za ultrazvuk. Istá štúdia tvrdí, že žaby využívajú zvuky až do 44 kHz, pravdepodobne na odplašenie predátorov alebo na vábenie partnerov. Ivanka to má správne, aj 82 študentov hľadiska. Yes, sir. Yes, sir. Poďme. Používaš nejaké zvláštne zvukové spektrum na vábenie partnerov? Vieš čo, ja mám doma 2 deti a už nikoho nevábim. Žabami sa zaoberá herpetológ, ale nás teraz zaujíma iný expert. Ktorý odborník sa zaoberá parodontológiou a implantológiou? Po A astrofyzik, po B vývojár, po C lekár alebo po D historik? 5 sekúnd na odpoveď, ktorá by mala byť hračkou. Ja si to mám zle. Takto. Bčko. Ivana pekne. Ja som kokot. Jakže lekár? Samozrejme, je to lekár s väčším ochorením zubov, prevencií kasien a kostí, držiacich zubov. Jakže lekár? Je správne, ďakujeme pekne. What the fuck? What the fuck? Že medzi študentmi máme v tejto chvíli pred koncom alebo v druhej polovici 4. kola medzi najlepšími už len takých hráčov, ktorí majú viac ako 50 bodov, čo je vynikajúce. Nemusíme ísť práve na lekárskú fakultu a študovať, aby sme vedeli správne zodpovedať túto otázku. Zoradte nám bunky v ľudskom tele podľa veľkosti a začnete najväčšou. Červená krvinka, ženské vajíčko a spermia. A, B, C dajte do správneho poradia, máte na to 15 sekúnd. Začíname najväčšou Tak prečo ja neviem? ľudskom tele spomedzi týchto troch. To mám zle. Ja to mám zle. Ja som si typol. Ja som dal cap. Ja bola co? Pekný. AC, Bebo sa drží. Sú kokoti? Čo sa schovávaš? Rozleskala sa, že? No zle to máš, no. Teda, aj vás ste sa V ľudskom tele z týchto troch je bez pochyby ženské vajíčko, ak je zrelé, meria až 10 mm, spermia meria približne 65 mikrometrov, z čoho 5 mikrometrov má maličko. Nie! Cečko, ja som si to vymenil. Andrej Zivanov a 92 štúdentov. Ďalšie 2 body. Sakra, jak spermia môže väčšie ako červené krvinky. Dozreté ženské vajíčko je vraj vidno aj voľným okom, ale my máme pre vaše oči pripravený iný predmet. Pozrite sa na obrázok. Možnosti máme akumulačná nádrž, domček pre osy, viacúčelová hračka alebo hudobný nástroj. Čo teda vidíte na obrázku? A, Ježišimaria. D. Skúste zadať v priebehu 5 sekúnd. Toto musím mať správne, dúfam. Ja som dovačka. Ja Dčko. Váhavý mysliteľ. Jak vieš, že to je hudobný nástroj? Správne to má 22 študentov, oveľa viac dievčat ako chlapcov. Ak doma kúrite a ohrievate vodu za pomoci kotla, možno máte namontovanú presne takúto akumulačnú... Jakže to máš dobre? Nevieš jak? Nevie. Družu bol aspoň... Typujem, na rozdiel od teba. No vidíš. Predposledná... Dúfam, že sa pomýliš ešte. Pred ňou sa pozrieme na video, výkony ako akumulačná nádrž je aj mozog slonov. Aj preto sú tieto zvieratá také impozantné a zároveň inteligentné. Pozrite sa na video. Slon ide. Že mu zatlieska. Tak, tento... Ja si myslel, že on vyhodí ten bubon do neho. Aj zo svojho učiteľa. Ako je to s inými bubeníkmi? Čo urobil Miles Teller ako bubeník so svojím učiteľom vo filme Whiplash? Po A. Zjedol ho. Po B. Nazval po ňom syna. Po C. Napadol. Zložil operu. 5 sekúnd na vašu odpoveď. Ja som dal Bčko. Hneď. Ja Cčko. Andrej, na čím si uvažoval? Nad synom. Nad Bčkom. No ale ani to nie je správne. Správne je C.
Yes! Yes! Keď si v spomínanom filme zahral učiteľa, sa do svojej role vžil tak dobre, že získal Oscara. Film zobrazuje intenzívny spor medzi mladým ženským hubeníkom a jeho učiteľom s extrémnymi a krutými metódami výučby. Takže C bolo správne, 51 študentských hráčov s ďalšími bodíkmi. Na toto kolo ukončujeme rekvizitou, ktorú nám prináša Sandra. Prosím. Čo môžete vyčistiť s týmto predmetom? Po A. Červotočas dreva, po B. Okenné žalúzie, po C. Disky auta, alebo srsť koňa. Čo vyčistíte s takýmto predmetom zo 4 možností, ktoré vám ponúkame? 5 sekúnd beží. Ja Bčko. Prosím. Ačka, nevieš, ako ti neproti som tu dal. 87% zadalo možnosť ako Bekim a Ivana. Okenné žalúzie sa s týmto čistia. Predstavte si. Yes. Prísam, že som to chcel dať. Správne, blahoželáme k Fiu. správnych Najhoršie. Ale toto je najhoršie, čo ja sa to nebaví. Ja sa chcem opýtať, že či by Sandra nemohla prísť ku nám tie žalúzie s tým vyčistiť, lebo... Neviem, či konkrétne Sandra, ale niekto určite áno. Pošlite, prosím. Ďakujem pekne. Sme na konci 4. súťažného kola, tak koľko bodov máme po 40 otázkach? Bekim jasne viedol. A či si to udržal? 32 bodov. 40. Andrej má 44 bodov, Ivana 48 a približuje sa k Bekimovi, ktorý má Ja musím dať 5 správne. 5. pozíciu. 52, 48, 44. Bekim, hraj! Nechcem, aby to Ivana to vyhrala. Najlepší študentskí hráči, pretože Bekim bol v tejto chvíli niekde na 10. mieste. No tak ja už ich nepredbehnem. Vyšší počet správnych odpovedí na čele sú dvaja, ktorí majú 58 bodov a rýchlejší o 7 sekúnd v zadávaní správnych odpovedí je zatiaľ Erik Dobeš, náš nový líder. Erik! Erik od nás získala elektronickú čítačku kníh. Erik, odkiaľ si prišiel? Čo študuješ? Pochádzam z obce Rakova, študujem na Žilinskej univerzite a študujem automatizáciu. Automatizáciu čoho? Procesov. OK. A čomu sa chceš venovať? V podstate niečomu podobnému ako procesnej automatizácie. Tak, máte tu dnes Žilinská univerzita výrazné zastúpenie, tak možno niekto z vás siahne na víťazstvo a pôjde do finále. Erik je k tomu zatiaľ najbližšie, ale všetko je ešte veľmi vyrovnané. Veľký potlesk pred ňou. Posledné kolo, idem. Ideme rozluštiť halu. Kto dnes vyhrá, čo ja viem, 5. kolo. Beky už nie predbieha Ivanu ani Andreja možno. Do tohto záverečného kola prichádzame vlakom. Aký najdlhší vlak v kilometroch bol vypravený? Po A. Tento vlak mal 1900 metrov, teda kilometr a 900 metrov. Po B. 4 km a 200 metrov. Po C. 7 km a 300 metrov. Alebo po D. 9 km a 800 metrov. Predstavte si, aký mohol byť najdlhší vypravený. Nech sa páči 5 sekúnd na vašu odpoveď. Nie na Slovensku, nie na svete. Dal som Cčko. Ja som dal Dobre, C. tušíš, aký bol najlepší vlak na svete? Chcel som dať Bčko, no. To nemáme ani my. Musím dať 5 správne, nemám 50 aspoň. Tak, u nás by takýto vlak začínal v meste a končil by kdesi na vidieku. Austrálsky vlak na prevoz železnej rudy jazdí na trase dlhej 426 km, zvyčajne ťahá 250 vagónov. Jeho rekord je však 682 vagónov a tento vlak meral 7300 metrov. Yes. Ivana to dá správne. 84 študentov v našom auditóriu. No a cestujeme ďalej, pozor. Ktoré tvrdenie je správne? Andrejovi sa vráti reď o chvíľu. Ktoré tvrdenie je správne? Po A. Z Novej Sedlice do Záhorskej vsi je vzdušnou čiarou 427 km, alebo po B. Najdlhší diaľničný úsek u nás mal byť postavený v roku 2008. Ačko alebo Bčko? Čo myslíte? Nech sa páči. Biči. A alebo B? Bang! Dal Ačko. Bčko som dal. Ačko. Si povedať čo? Že nestíham.
že nestíham. Strašne tu idete rýchlo. Ideme rýchlo, ale v tejto chvíli si reagoval správne. Vieme, že dokonale Nice. Slovenska zatiaľ stále nemáme. Ak by sme išli pomyselnou vzdušnou čiarou z východného cípu republiky, to znamená z Novej Sedlice do najzápadnejšej obce, do Záhorskej Vsi, tak je to presne tých 427 km. Znovu 84 študentov a traja naši hostia zabudovali. No rozdiel medzi Ivanou a Bekimom je v tejto chvíli len dvojbodový, hráme o víťazstvo. Rovnaká skutočnosť platí aj pre vás, študentov. Teraz sa pozrieme, ako zaujímavo sa môže rodiť umelecké dielo. To je no pekné. Tak veľký potlesk, pretože to bol jednoduchý nápad. To je modré. Emóciou sršia z diel veľkých umelcov. Zorate nám maliarov podľa najdrahšie predaného diela spomedzi týchto troch veľkých slovenských umelcov. Ladislav Medňanský, Ľudovít Fula a Ciprián Majerník. Máte na to 15 sekúnd. Ok, ja to tam takto. Maliarov podľa najdrahšie predaného diela. Prosím, to mám správne. Ladislav Medňanský, Ľudovít Fula a Ciprián Majerník. Ja som dal bac. Ja BCA. Absolutná väčšina. Pekim a Andrej začali s Ľudovítom Fulom. Diela týchto autorov majú hodnotu bytu či drahého auta. Obraz Večerná nálada od Ladislava Medňanského bol predaný za 250 000 eur. Utečenci od Cipriána Majerníka za 170 000 a 160 000 zaplatil zberateľ za obraz Blumenthal v zime od Ľudovíta Fulu. Čo? Jakže Ľudovít Fulu, však ten bol známy viac ako Ladislav. What the fuck? Si myslíš, že to je správne? Pre umenie ešte chvíľku zostaneme, opäť nastražíme uši, audio ukážka. To si ty? Nie, to je Čo bolo? čierneho prania a farebné veci. Čo za výkrik? Toto naozaj bol, ktorá umelkyňa sa predstavila publiku s takýmto spevom. Po A Lady Gaga, po B Amy Ja neviem. alebo po C Yoko Ono. Nech sa páči, 4 sekundy na Jednu odpoveď viem, ktorá určite bude správne, takže ja dávam Bčko. Ja som dal Ačko. No, Lady Gaga to určite bude. lepší hráči to nemajú správne. Ani Lady Gaga, ani Amy Winehouse. Á, jaký Yoko Ono? To kto je? To kto je? Ja reálne nepoznám, čo je. 120 študentov taktiež boduje a my sa na to pozrieme. No tak to chce vidieť, kto to je reálne. Tak potlesk pre tých, ktorí... Reálne nepoznám tu ženu, what the fuck? To čo je za opera? Andrej sa držal závalu, to bol To je čistá katastrofa, samozrejme. Pani Yoko Onová je čistá katastrofa. No, dúfam, že nebudú citovať zahraničnej tlači. Dobre, už musí sa prebudiť, už sa mu to prestáva dariť. No, neviem, či by z toho bolo umiestnenie v nejakej speváckej súťaži Určite sotva. áno. My si teraz zaspomíname na nedávnu olympiádu. Medaily z olympijských hier v Paríži majú v sebe zakomponovanú časť z Eiffelovej veže. Je to po A pravda, alebo po B lož. Ačko alebo Bčko. 4 sekundy bežia. Ačko. Naši traja hostia sa zhodli na tom, že je to pravda. Má to tak aj dvojtretinová väčšina v hľadisku. Tak sa na to pozrime. 6-uholníkový stred medailí, na ktorom je vyrité logo Paríž 2024. Naozaj pochádzajú z kovania odstráneného z konštrukcie. No, nice. Takto si každý medailista mohol odísť domov, okrem spomienok na svoj úspech, aj kus ozajstného Paríža. Potlesk pre vás, ktorý to máte správne. Čaká nás ešte 5 dnešných otázok. Že si dal Bčko. Medaily sme už spomenuli, teraz si pripomenieme maskota.
Čo znázorňoval maskot olympiády v Paríži? Po A. Frigickú čiapku, po B. Damašské rukavice, po C. Normandský šál, alebo po D. Vodu zo Sény. 4 možnosti, 5 sekúnd pre vás. Ja som dal C-čko. A tak nič, aj tak by sa to malo zle. Frigické čiapky boli počas Veľkej francúzskej revolúcie symbolom slobody. Pozrite sa na obrázok, táto myšlienka sa zapáčila parížskym organizátorom a tak maskota spojili s alegóriou slobody. To prvýkrát vidím. What the fuck? Aj Ivana s Bekimom a s Andrejom. Máte ďalšie body? Po víťazstvo vrcholí pomaličky. Dobre. Bojujem. Každá jedna. Z Francúzska sa presúvame na kontinent, kde leží veľa bývalých francúzskych kolónií. Akú podobu majú väčšinou hranice v Afrike? To je naša otázka číslo 47. Tie hranice sú po A rovné, po B hrboľaté, po C nedokončené, alebo po D prerušované. Akú podobu majú zväčša hranice v Afrike? 5 možností, jedna je správna. Vyberte ju v priebehu 4 sekúnd. Ja som idiot. Som dal Dčko. Hej, Dčko. Dali, že prerušované hranice v Afrike vznikali úplne inak ako hranice v ostatnom svete. Koncom 19. storočia sa konala Berlínska konferencia, kde si zástupcovia koloniálnych možností tak povediac rozkrájali Afriku ako kus koláča, pričom vznikli desiatky nových štátov, ich hranice vznikali narysovaním rovných čiar a tie hranice sú platné dodnes. Bekim to má správne, polovica študentov taktiež zabodovala oveľa väčší počet OK. ako študentiek. Jak sme na tom? To neviem v tejto chvíli, ale tuším, že vedieš o 4 body. Teda vyhrávaš o 4 body. A koľko otázok dostávaš? Ešte 3 máme. A ja mám nejakú teoretickú Aj ty šancu. máš ešte teoretickú šancu. A z Afriky ešte ďalšia otázka. Ktorý opis sedí na Národný park Serengeti? Po A. Na západe hraničím s Angolou. Po B. Premáva sa po mne najviac párnokopytníkov. Po C. Strážim posledných šimpanzov vo voľne žijúcej prírode. Ktorý opis sedí na Národný park Serengeti? A, B alebo C? Pozor, len 4 sekundy na odpoveď. Prosím, Cčko. Prosím, no. Andrej sa trošku natrávil, ale to Bčko sa predsa len objavuje na monitore a je správne. Tento národný park sa môže pochváliť veľmi. Okrem mnohých iných sa na ploche takmer 1000 km² preháňa každoročne 2,5 milióna párnokopytníkov, žirafy, antilopy, hrochy, impaly a iné. Andrej s Bekimom za 2 body a aj 60% študentov. Andrej. Pred nami je posledná úloha, pozor na obrázok, doplňte nám novinový titulok. Každé 5. dieťa v Maďarsku pije niečo, vláda chce sprísniť pravidlá predaja. Čo tam patrí do toho titulku? Po A. Každé 5. dieťa v Maďarsku pije každý víkend pivo, po B. Na raňajky energetický nápoj, po C. Viac mlieka ako vody, alebo po D. Šťavu s kompótou. Tak prečo chce vláda sprísniť pravidla predaja? Čo pije každé 5. dieťa v Maďarsku? 5 sekúnd na odpoveď. Som zvedavý. Cčko. Bekim odpovedal okamžite, Ivana sa pridala s možnosťou B. Maďarskí poslanci si povedali, že s faktom, že každé 5. dieťa od 10 do 14 rokov pije takýto energetický nápoj na miesto raňajok. Preto sa rozhodli predložiť zákon, ktorý povoľuje predaj takýchto energetických Piči. Posledná otázka, ak nezachránim, budem toľko 100 bodov, ma prísam bol do pitvora. Na záver si ešte pochutíme na skvelej dobrote z Talianska. Pohľad na obrázok a priraďujeme pizzu k obrázku. Čo vidíte? A teraz jednotka. Toto... 4 stagioni, 2 calzone, 3 pepperoni. Nech sa páči, máte na to 20 sekúnd. Ja to poserám asi. Mala by to byť prvá značka priraďovania pizze obrázku. Dúfam, že to mám dobre, len dúfam, prosím. Pizzu milujem, to je najlepšia vec na svete. O jedlo. Čo si dal? A 2B31. Tiež. Ale Bekim, no. Že nemá rád pizzu.
Nemáš rád pizzu? Ja milujem pizzu. Čo Nemáš robíš? rád pizzu? Dobre, to zle. Na prvom obrázku, Hej, on dal A1. ktorá sa podobá na veľký pečený pyroch, takže A2. Pepperoni je pizza, ktorá je zvyčajne pokrytá Si tam vymenil. pikantnej salámy a quattro stagioni 4 ročné. Pepperoni je najlepšia pizza. Hej, to je... Dobre, posledná otázka, zachránil som. Myslíme všetko zle? Dobre. No je to za nami, táto dnešná súťaž. Nebudem mať 50. Ale bude to tesné. Pláne budem až aspoň 40. Medzi vami. Takže, kto skončil na 3. mieste a za akým počtom bodov? 56. 40 bodov! U Andreja Bičana, výborné. Andrej Bičan, legenda, 56 bodov. Prosím, kto nevyhraje Ivana. Aký dojem si zanechal? 53 bodový, či 4, 6, 56 Párne čísla tu môže byť. Veľmi rýchlo sa tu musí odpovedať. Ja väčšinou teda zvažujem všetko 3-krát a toto ma podľa mňa odrovnalo, lebo ja som neodpovedal na 6 otázok. Aj viac možno. Možno. No, tak teraz sa ideme pozrieť na to, kto vyhral. Najskôr Prosím, nie Ivana. druhú pozíciu, to je vice-šampión dnešného večera. Za tým počtom bodov 60. Ivana Kuksová, 30 správnych odpovedí, tým pádom Andrej a Ivana už tlieskajú víťazovi. Yes! Víťaz ako keby nechcela ísť na prvé miesto. Tak ja 46. neviem, no. Tak či by som na to uvidela. Veríme, že Bekim na to uvidí. Na Ja som mal, 64 za toto kolo som mal 3 správne správnych odpovedí. odpovedí. Iba 3. A koľko má celkovo bodov? 46. Ja by som ťa predbehol. 40 som mal. Silno držať palce, Môžeš toľko. Hej. Ale 46 je málo. 40. teraz premenia na veľkých fanúšikov. Mám teraz najviacej bodov zo všetkých. Toto kolo bolo najlepšie. Ja som mal prvé kolo 6, nie, prvé kolo 4, potom 7, potom 5, 6. Mne sa strašne páči na tých súťažiacich, ktorí zvíťazili. Ja prvé kolo 2, v druhom kole 6, treťom kole 4, štvrtom kole 4 a piatom kole 4. Mám traumu, tam bolo to vajíčko z permia a červená krvinka, ja som to Z prvého kola som to totálne posral. opekňovať, proste pokazil som to, takže doma mám vlastne GG. mama, oco. Bratislavský kraj a muži sú samozrejme. Taký máme zvyk, všetci Toto kolo bolo zatiaľ najlepšie.